Moja fenka Pampi je naozaj hrdinka. Díky za pochválu, to šelem tak nevidí. Celá jej labka je menšia ako môj palec na nohe a napriek tomu so mnou ide zabehnúť horský maratón. Fuj, Maťu, nič moc chodidlo. Však tebe na palcu rozťuchlupi jak nejakému vopičakovi. Už ho berzo zaberú het. V sobotu ideme do Veľkej Fatry na 43 kilometrové preteky. Čo volajú Fatranský vlčko. Maťu, už pobaleno? Jasné, Pampi, však ja už mám celú povinnú výbavu nachystanú. Ti idem poukazovať, že čo? Vidím tu vegánske somariny, piškoty, granulky, pamlsky, vodu a môj občanský preukaz, či očkovací. A toto je co? Pampi, to je čelovka, keby sme nestihli dobehnúť za Vidna. My s tým neblikaj láskavo do papuľky. Že cítim zhypnotizovaná. A pozri, Pampi, obidvom nám beriem rovnaké poháriky na pitie. Romantika, čo? Hej, a jak ich rozoznáme, keď sú jednaké? To akože mám piť vodu za tebu. A co keď brídzim? A bereme i foliu na mŕtvoli? Hej, Pampi, na mŕtvoli, však to je, keby sa náhodou niečo stalo, tak sa s ňou prikrieme, že by nám teplo bolo. Poctivo nachystaný. Pampi, a ty si pripravená, lebo to budeme bežať tak 6-7 hodín v kuse po kopcoch. Nie, vôbec nie som, a ty? Ja ani trochu. O to väčší zažitok to bude. Všetko v pohode, len mi sľubuj, že nepôjdeš v tých socialistických kraťaskoch. Furt mám pocit, že si z nich vtáčik vylieci.